Takže dovolte, aby som vás ešte raz privítal. Dovolte privítať našich hostí. Vítam pána generálneho riaditeľa Vojenských lesov a majetkov, inžiniera Juricu. Dobrý deň. Takisto vítam jeho zástupcu, pána Petrasa. Taký hlavný bod programu bude správa o súčasnom stave vybavovania reštitučného zákona, vykonané opatrenia, ktoré výbor vykonal za rok 2011 a aká je súčasná situácia. Samozrejme, že dáme možnosť aj vám, bude diskusia, aby ste sa vyjadrili k týmto bodom programu. No a na záver si príjmeme aj uznesenie, aby sme vedeli operovať voči štátnym orgánom, čo sa týka ďalšieho postupu. Takže ešte raz vítajte a teraz by som poprosil pána predsedu našho združenia inžinierov slovenského, aby sa ujal slovo. Vážené dámy, vážení páni, viete dobre, že v minulom roku vstúpilo do platnosti vládne nariadenie 455 z roku 2010 o zrušení vojenského priestoru Javorina a obsahom tohto nariadenia bola aj klauzula, že povinnou osobou pri vybavovaní reštitučných nárokov sa stáva alebo boli poverené vojenské lesy a majetky štátny podnik Piešovce. Čo sa týka výmery, tak dokonca je nižšia výmera za rok 2011, než bolo za rok 2010. K číslu 56 musím podotknúť, že je v zozname uvedený počet 56, lenže na jednu podanú žiadosť sú vybavené 3 dielčie rodiny. 1, 2, 3, 4 alebo 5 krát. Čiže ten počet 56 súhlasí vo vydaní, ale nesúhlasí so žiadosťami podanými na Ministerstve národnej obrany. Mrzí ma, že musím konštatovať teda, že dvorce v roku 2011 zaspali. My si to rozoberieme potom ešte detaľnejšie, ale viac nám k tomu verejne poviem pán generálny riaditeľ. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Môžem vlastne vám vysvetliť celú genézu vlastne, ako to prebehlo. Prečo vlastne je taký stav, ako pán predseda skonštatoval. Takže 1.11.2011 zanikol vojenský obvod Javorina a my sme vlastne po rokovaniach s ministerstvom obrany sa dohodli na tom a koncom roka 2010 sme dostali do správy na 10 rokov lesné pozemky od ministerstva pôdohospodárstva a na 10 rokov do správy od pozemkového fondu. Hlavne kvôli tomu, aby sme zabezpečili plynulé vracanie týchto vlastníctva fyzickým osobám v bývalom vojenskom obvode Javorina. Čiže 1.3. po dohode s ministerstvom obrany prešlo pod nás aj 12 právnikov, ktorí vlastne boli zamestnancami ministerstva obrany, tí sa stali zamestnancami našimi, s tým, že dohoda bola taká vlastne, alebo je taká, ešte stále platí, že vlastne 90% nákladov vlastne prefinancuje ministerstvo obrany formou dotácie do vojenských lesov týchto 12 právnikov, pretože my z našej činnosti nevieme zabezpečiť taký finančný zdroj, aby sme až toľkých ľudí na to zamestnali. Rok 2011 prebehol tak, ako sme sa dohodli, rok 2012 zatiaľ nie je vyriešený finančne, riešime ho teraz, dúfam, že ho vyriešime, keď nevyriešime. My nemusím týchto právnikov potom pustiť do vojenských lesov, nevieme zabezpečiť takýto objem peniazí, je to zhruba 250 000 eur ročne, až 250 000 eur. Keďže my sme ešte vybavili ich technicky, bez navýšenia nákladov, ale to tie náklady nepočítam. No, čiže 1.1.
vlastne začal prebiehať proces. Keď sa ešte vrátim tým, že vlastne už vláda odsúhlasila zvánik vojenského obvodu, tak 6. alebo 4.12. sa prestali ďalej vydávať, ministerstvo vlády prestalo ďalej vydávať rozhodnutia aj na nich pracovať a vlastne vykonávalo sa len lustrácia a šetrenie nových vlastníkov, kým vlastne sa neodovzdá kataster vojenský, celé územie katastrom civilným podľa jednotlivých okresov. Samozrejme, že tento proces skončil niekedy v júli 2011. To je možno aj odpoveď na to, časť odpovede na to, čo ste sa pýtali. Čiže tí 12 právnici začali vydávať právoplatné rozhodnutia, sme začali vydávať niekedy koncom júla, začiatkom augusta. Dovtedy vlastne prebiehalo lustrum a boli vyzývaní tí vlastníci na doplnenie údajov. S tým, že pozemkový úrad, ktorý mal dohody už vypracované z úrovne ministerstva obrany, bolo ich tam asi 250, ich začal postupne vrácať naspäť, pretože tým, že vlastne prešiel vojenský kataster do civilného katastra, došlo aj k prečísľovaniu parciel. Tým pádom by tie dohody, ktoré boli vydané ešte ministerstvom obrany, na staré parcelné čísla neboli vlastne tie dohody platné. Čiže od toho júla, konca júla do toho decembra ešte stále právnici ešte aj teraz prepracovajú tie dohody, ktoré boli vydané alebo poslané na pozemkový úrad, ktorý ste už aj vy podpisovali, a iní vlastníci v iných katastroch, a tie sa vracali naspäť, nemuseli sa prepracovať a prečíslovať. Celá táto agenda mala podľa ľudí, ktorí dôvodňovali, táto činnosť bude trvať krátko, trvala len mesiac. Trvala 7 mesiacov a môžeme povedať, že keď sme sa nesnažili to vyriešiť, keď sme zabezpečili technicky, lebo to, čo mali tam tí právnici k dispozícii ako technické vybavenie, tak vlastne by to trvalo možno ešte rok a pol, ešte aj teraz by to nebolo dokončené. Snažíme sa, aby to vlastne sme to nespomaľovali ten proces. Čiže preto vlastne došlo k tomu, že kataster v Dvorce je riešený, vyzerá to tak, že neriešený nie je, ale riešený je ešte, som povedal, najintenzívnejšie z tých všetkých katastrov, pretože tam všetky ten proces prebieha ďalej po číslovaní parciel. V Dvorce nemuseli vlastne využiť, alebo museli urobiť ten register pôvodného stavu. No a tu ešte mám poznačené, že pozemkový úrad v Kežmarku vrátil z tých 252 dôvodov, 34 dôvodov bolo vlastne aj v katastrálnom území Dvoriec a v dnešnej dobe v súčasnosti sú ešte 9 dôvodov sa opravuje. Takže taký je stav a keď sa vrátim k tomu, čo povedal pán predseda,